Ak používate pri tréningu alebo v bežnom živote, napríklad na prechádzke, odmeny v podobe jedla alebo v podobe pamskov, aký je výsledok? Venuje sa vám váš pes pretože hľadá vedenie? Je pokojný? Je rešpektujúci? Alebo skôr pretože očakáva, že niečo dostane, že dostane tú odmenu a tým pádom je nadšenejší alebo rozrušenejší. Používanie odmien v podobe jedla nie je zlé. Treba si zhodnotiť, či spĺňa to, čo očakávame. Či spĺňa to, čo by sme chceli. Či je výsledok taký, aký chceme. Ak je našim cieľom rozrušiť psa, prípadne vybudiť jeho nadšenie, môže byť vhodné používať pamlsky alebo odmeny v podobe jedla. Ak ale chceme dosiahnuť pokojnejšieho, rešpektujúcejšieho psa, pamätajme na to, že odmeny v podobe jedla a všeobecné jedlo posúva psiu myseľ dopredu, vytvára nadšenie. A tak sa môže stať, že takýto typ tréningu môže byť pre nášho psa a pre nás kontraproduktívny, ak máme cieľ dosiahnuť pokoj a viac rešpektu od nášho psíka. Verím, že vám aj tento tip trošku pomôže a objasní túto problematiku. No vidíme sa pri ďalšom tipe.